Signatus je aplikácia určená na podpisovanie dokumentov vlastnoručným digitálnym podpisom. Výhodou je zapracovanie vlastnoručného podpisu do digitálne uzamknutého PDF dokumentu, a to vrátane iných voliteľných prvkov zmluvnej dokumentácie. V tomto inštruktážnom videu vám ukážeme jednotlivé kroky pri procese podpisovania zmluvnej dokumentácie v aplikácii Signatus. Začneme pri počítači s aplikáciou Netfin. Tu je totiž potrebné vykonať odovzdanie vozidla ešte pred samotným podpisom. Po tomto kroku si môžete zobraziť zmluvy v okne zmluvy po odovzdaní a v záložke tlač je potrebné stlačiť tlačidlo odoslať na biometrický podpis. V momente, keď sú dokumenty úspešne odoslané na biometrický podpis, v aplikácii Netfin sa zobrazí správa Stiahnite tlačidla v tablete. Pred samotným spustením aplikácie si overte, či má tablet internetové pripojenie. Je totiž potrebné pre stiahovanie a odoslanie údajov aplikácie Signatus, ako aj pre overenie platnej licencie aplikácie. Otvorením aplikácie sa zobrazí jej obrazovka, kde nájdete záložku na podpis. Na tabletoch predajcov Volkswagen finančnej služby sa aplikácia Signatus spustí automaticky po prihlásení sa do tabletu. Tu nájdete všetky zmluvy, ktoré je potrebné podpísať zákazníkom. Otvorením zmluvy môžete začať podpisovať jednotlivé dokumenty. Pred samotným stiahnutím je však potrebné prihlásenie na server Signatus. V prihlasovacom okne teda musíte zadať potrebné prihlasovacie údaje. Po prihlásení sa do aplikácie je vhodné aktualizovať zoznam dokumentácií, ktoré je možné stiahnuť do tabletu. Učiníte tak prostredníctvom tlačidla Aktualizovať v záložke na stiahnutie. Následne už môžete priamo do zariadenia stiahnuť potrebnú zmluvnú dokumentáciu. Pre jej stiahnutie je potrebné kliknúť na konkrétny riadok a až následne stiahnuť dokumentáciu. Takto stiahnutá dokumentácia sa vám zobrazí v druhej záložke na podpis. Tu nájdete všetky zmluvy, ktoré sú stiahnuté priamo na zariadení. Otvorenie zvolenej zmluvnej dokumentácie vykonáte kliknutím na príslušný riadok v zozname stiahnutých dokumentácií v záložke na podpis. Potom, ako otvoríte túto dokumentáciu, sa zobrazí okno s výberom podpisovej roly. Prostredníctvom aplikácie môže dokumenty podpisovať tak predajca, ako aj zákazník. Zvolením konkrétnej podpisovej roly sa otvorí okno s dokumentami určenými pre danú podpisovú rolu. Vedľa dokumentov vždy nájdete ikony, ktoré hovoria o tom, či je daný dokument určený na podpisovanie alebo je len náhľadom. Pri dokumente, ktorý je určený len na náhľad, sa môžete šípkou späť vrátiť na zoznam dokumentov. Kliknutím na tlačidlo Podpísať dokumenty sa spustí podpisový proces pre danú rolu. Dokumenty samotné obsahujú aktívne prvky, medzi ktorými sa môžete rýchlo presúvať prostredníctvom tlačidiel hore a dole. V dokumente tiež môžete označiť alebo naopak odznačiť povinné a nepovinné checkboxy. Samostatným aktívnym prvkom je podpisové pole. Na to, aby bolo podpisové pole aktívne, je potrebné, aby boli označené všetky ostatné povinné aktívne prvky daného dokumentu. Kliknutím na podpisové pole sa zobrazí podpisové okno, do tohto okna sa zákazník alebo predajca podpíše svojím podpisom, tak ako by sa podpísal na papier. K dispozícii má ešte tlačidlá zmazať pre opätovné podpísanie, zrušiť pre návrat do dokumentu bez podpísania alebo OK pre potvrdenie podpisu. Po podpísaní dokumentu je potrebné kliknúť na tlačidlo Poslať. Týmto sa podpisovací proces posunie na ďalší dokument. Ak by došlo k chybnému zadaniu údajov, je tu k dispozícii aj tlačidlo Zmazať, ktoré slúži na vrátenie dokumentu do pôvodného stavu. Vymažú sa ním všetky úpravy vykonané v dokumente. Po stlačení tlačidla Poslať sa všetky aktívne prvky v danom dokumente uzamknú a po odoslaní sa zobrazí ďalší dokument v poradí. Súčasťou podpísania dokumentov je aj fotenie dokumentov, ktoré je dostupné počas celého procesu podpisovania. Fotenie dokumentov môžete spustiť po kliknutí na tlačidlo Spustiť fotenie, ktoré sa nachádza priamo pod položkami na podpísanie dokumentov. Po spustení fotenia sa vám zobrazí zoznam položiek, ktoré je potrebné odfotiť,
pričom červená ikona signalizuje položku s povinnosťou odfotenia a oranžová ikonka reprezentuje nepovinnú položku. Kliknutím na konkrétny riadok sa spustí aplikácia fotoaparátu. V rámci nej môžete v prípade potreby zapnúť blesk. Po vytvorení fotografie dokladu prostredníctvom fotoaparátu v tablete je možné fotografiu uložiť prostredníctvom tlačidla Uložiť. Tlačidlo koša slúži na vymazanie fotografie a opakované fotografovanie. Pri fotení dokladov alebo vozidla je potrebné mať tablet otočený na šírku, pričom fotoaparát musí byť na ľavej strane. Fotografie sa po vytvorení automaticky ukladajú, pričom zelená ikonka fotografie znamená odfotený doklad alebo vozidlo. Po kompletnom nafotení je možné pristúpiť k zmene podpisovej roly prostredníctvom tlačidla Zmeniť podpisovú rolu. Po vrátení sa na obrazovku Výber podpisovej roly je možné spustiť podpisovanie za inú podpisovú rolu alebo dokumentáciu uložiť na server kliknutím na tlačidlo Uložiť na server. Týmto je zmluvná dokumentácia odoslaná na server, kde je k dispozícii na opätovné stiahnutie pre neskoršie dokončenie podpisovacieho procesu. Rovnako je možné čiastočne podpísanú zmluvnú dokumentáciu uložiť na server zo záložky na podpis, kde označíme zmluvu a klikneme na tlačidlo Vrátiť. V záložke na podpis je tak potrebné danú dokumentáciu označiť pomocou checkboxu v ľavej časti riadku v zozname dokumentácie. Následne je možné použiť tlačidlo Vrátiť, prostredníctvom ktorého sa podpísaná dokumentácia vráti na Signatu server, odkiaľ môže byť neskôr stiahnutá. Po podpísaní dokumentácií predajcom aj zákazníkom a vytvorení fotografií povinných dokladov je možné vyhotovenú dokumentáciu odoslať do Volkswagenu finančnej služby pomocou tlačidla Odoslať. Zmluvná dokumentácia je odoslaná na Signatu server a následne po vložení digitálnej pečate je odoslaná do DMS a informácia o zmluvnej dokumentácii je odoslaná do systému SPIN. Biometricky podpísaná dokumentácia je zároveň odoslaná zákazníkovi do e-mailovej schránky. Na otvorenie súboru s dokumentáciou je potrebné heslo, ktoré je v e-maili alebo príde prostredníctvom SMS správy. V prípade, že tablet v čase odosielania zmluvnej dokumentácie nemá prístup na internet, zmluvná dokumentácia sa presunie do záložky na odoslanie. Po obnovení prístupu na internet je dokumentácia odoslaná automaticky, alebo je možné zmluvnú dokumentáciu odoslať kliknutím na tlačidlo Odoslať v záložke na odoslanie. Po úspešnom podpísaní dokumentov v aplikácii Signatus a ich spätnom odoslaní do Netfinu je možné v záložke Tlač stiahnuť všetky podpísané dokumenty použitím tlačidla Stiahnuť dokumenty. Tlačidlo je aktívne až v momente, keď sú biometricky podpísané dokumenty spracované systémami Volkswagen finančnej služby. Dokumenty sa stiahujú pre účely predajcu, zákazník dostane podpísané dokumenty elektronicky prostredníctvom e-mailu. V prípade, že si zákazník rozmyslí podpisovanie pomocou biometrického podpisu počas podpisovania v tablete, je potrebné podpisový proces prerušiť a zmluvnú dokumentáciu vrátiť na server pomocou tlačidla Vrátiť v záložke na podpis. Následne je potrebné telefonicky kontaktovať pracovníka oddelenia administrácie zmluv Volkswagen finančnej služby, ktorý biometrický podpisový proces ruší a zmluvnú dokumentáciu bude možné vytlačiť v Netfine bežným spôsobom. V prípade, že sa počas podpisovania v tablete zistí chyba v niektorom z dokumentov, je potrebné podpisový proces prerušiť a zmluvnú dokumentáciu vrátiť na server pomocou tlačidla Vrátiť v záložke na podpis a telefonicky kontaktovať pracovníka oddelenia administrácie zmluv Volkswagen finančnej služby. Ten zmluvu vráti v Netfine do stavu, v ktorom sa dá chyba v Netfine opraviť a proces biometrického podpisovania je možné cez Netfin spustiť odznova. Tak ste to videli. Podpísanie dokumentov v aplikácii Signatus je jednoduché a stačí tak sledovať len pokyny aplikácie. Vďaka tomuto novému systému šetríme životné prostredie, navyše všetky dokumenty sú ihneď k dispozícii v elektronickej podobe na akékoľvek ďalšie spracovanie.